Ahojte! Dnes chcem ukázať, čo nového mám v ateliéri. Teraz dostala niekoľko balíkov z AliExpressu a teraz budem ukazovať, čo tam mám. Aha, nožnice. No. Aha. Uši elfovské. Dúšky. Ako u elfov. Všetko treba vyskúšať na sebe. Čo ďalej? Čo ďalej mám? Objednala už dávno, ale len teraz mi došlo takéto vlásky a budú veľmi pekné s tou čapicou. Teraz, čo to je? Hlavný veľký balík, čo som dostala. Pozrite, takéto šatičky. Paráda. Ešte jedné šaty na retro, také bledomodré. Takže poďte na fotenie. Teším sa vás vyfotografovať. Mám nové šaty. Kto prvý na nové šaty? Ahojte.